Dali sme ešte relatívne dobre, držali sme to vyrovnanie celkom, ale začali sme odchádzať úplne, či aj kondične, alebo v obrane sme úplne prepadli. Mali veľmi veľa voľných striel, voľné trojky, ktoré im padali. Padlo im snáď všetko. Neboli sme dôrazní v obrane a dali strašne veľa bodov z toho.